OK, takže čaute ľudia, som Tarko a vítam vás u nového videa. Tentokrát je to z Grow Garden. A dúfam, že sa vám bude video páčiť. Dajte like a odber a poďme na to. OK ľudia, takže otvárame toto, kúpime si to za $10 Carol Seed. A hej, takže dobre, hej. Dobre, kúpili sme si to, máme akože aj dole niečo, hej. Ideme sem. OK, to som zle klikol, nevadí. Nevadí ľudia, musíme ísť sem, klikneme dobre. Yes, OK, predali sme to. A ideme ešte tento bambus, či kaktus kúpiť, OK ľudia. OK ľudia, máme to a ideme do svojej záhrady. No, takto by sme mali. Ideme sem, všetko sme predali, máme $108 a ideme pokupovať ešte Carrot Seed za $10, ale skúsime, viete čo? Ja by som skúsil potom aj tú jahodu, hej, strawberry, takže tak no. Ok ľudia, takže ideme do svojej záhrady, takže ideme si to pekne zasadiť. Máme 9 krát to máme, OK, takže si zasadíme krásne. A som zvedavý, že čo ako bude mať, lebo zatiaľ mám len $18, takže to nie je nič moc akože. Ale ľudia, musím pochváliť, že túto hru urobili dobre tak, že proste, že to máte tak, že kúpite a predáte, proste, že kúpite, predáte, chápete, že je to také, že to má zmysel. OK ľudia, môžeme vyberať, OK, vyberáme jahôdky fajné. A ideme to predať, hej. Takže, že za koľko to predáme fajne. Musíme tu kliknúť a dáme napríklad, čo ja viem. Dobre, ok, tak to asi predám takto postupne. A som zvedavý, už mám $54, čiže super ako. Takže to je veľmi fajn, že mám $54. Mám 72. OK, ideme 21 kg. Tie váhy podľa mňa robia veľa, lebo to je ako dosť také, viete. Tie váhy proste robia veľa, proste ľudia. OK ľudia, všetko sme predali. A dobre, môžeme ísť kúpiť znova. Predáte, kúpite. Teraz kúpim. Hej, už mám 112. Čo keby som kúpil toto, Strawberry Seed? Viete čo ľudia, ja to kúpim. OK, máme dve rovno. Musím viacej kúpiť nemôžeme. A viete čo, ja si kúpim ešte to, čo stojí $10. Viete, mám aspoň jednu mrkvičku a jednu jahodku. Dve jahodky, chápete? OK ľudia, môžeme znova sadiť. Sme to všetko zasadili fajne. Takže ideme znova akože, no ako už mám len $2, takže musíme ísť znova predať, takže zoberieme túto blbosť za 20 kg ľudia, takže to nám pekne vyjde na to, aby sme veľa zarobili. OK ľudia, takže pozbierame ešte, aha, to sa nesmie zbierať, takže ideme rýchlo to predať, aby sme mali o mnoho viacej peniazy. Predáme to. Som zvedavý, za koľko to predáme, OK. Máme presne $20 ľudia, takže už sa to znova lepší, hej. Ľudia, ideme znova kúpiť a kúpime tú mrkvičku, hej, tú prvú, tú za $10, takže fajne ho kúpime a som zvedavý, ok, ideme to akože prečtáme a ideme to zasadiť a za dve mrkve si zarobíme, to bude nejakých dokopy 40, možno 40 dokopy, neviem presne, ale myslím si, že to bude tak 45-40. Ľudia, OK, ideme to znova predať, OK. Predáme to fajne, predáme. OK, toto môžeme, OK, máme 39. A OK, máme 76. OK, ľudia, môžeme ísť zase kúpiť. Kúpime tú 50-kovú, skúsime, hej. Tú jahodku fajnú. Takže ho kúpime aj tú 10-kovú, takže dve mrkve a jedna jahoda, hej. OK, ľudia, môžeme sadiť, môžeme tu dať jednu jahodku a dve mrkve. Ľudia, máme tu včeličku fajnú a ideme znova
predávať, keď nám to akože dorastie, hej. OK, ľudia, dorastlo nám to a môžeme ísť predať tieto dve carrot mrkvičky, takže za 33 kg jedno, druhé za 26. OK, tak sme to sa nám nepodarilo, predáme a máme z toho presne $35, čo je super a z tohto budeme mať OK, 53 podľa mňa. Jezu, ja som sa trafil, to je ako možné. OK, ideme to predať, či kúpiť za $50, chápete? OK, ľudia, ideme to zasadiť fajne, takže som zvedavý, čo z toho bude. Zasadím to a fajne sa nám toto už rozrastá, hej, akože môžeme to ešte po 3-krát, to dám fajne sem. OK, to by sme mali a ideme ďalej. OK, ľudia, bol som to predať a ideme to znova pozbierať, pozbierame to fajne a ty koks, máme toho dosť veľa, ešte totok a to nám treba, OK, a ideme ty koks o kilo 40 ľudí, to si robíte srandu. OK, ľudia, máme 107 fajne. Čo vám dáva $687? No ľudia, čo vám dáva ako? OK, ideme to sem kúpiť a máme $706. Čo vám dáva ľudia? Tak to idem nakupovať ako zbesili, pome. Kúpim si asi tú čičorietku, tam to má tak lajka, takže klikneme na to fajne. $400, no, takže nám ostane 306 fajne. Ale ako, kúpim to, viete čo, kúpil som to $306, no čo sa dá robiť, ale stále máme dosť. OK, ľudia, kúpil som to, ako ste mohli vidieť, máme 4 jahody, jednu čičorietku a 2 mrkve. Alebo že to je OK. Ideme to dať sem, tie jahody, fajné. Dáme to sem. A som zvedavý, že čo z toho bude. Vyrastie to fajne a môžeme zase predávať a budeme mať veľa peniazy fajne. OK, ľudia, toto je koniec videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Zatiaľ sa dajte like a odber, zatiaľ sa majte a čaute.